Jaké číslo máš? 605, výborné. 13 tam mohla byť? Makara. 7 rokov nám trvalo, kým sa stalo skutočnosťou, že začalo trestné konanie. Ale k tomu som sa musel rozhodnúť dať im predať byt. Takže Trumpa, Makara, 7 rokov nám trvalo, kým sa stalo skutočnosťou, že začalo trestné konanie. Víte co, a co když vám z toho udělám kopii a dávám na to razítko, jo? No, tak. A dám vám na to originál razítko, jo? Dobre, tak budeme. A môžeme sa spýtať, že či prevezme aj ten druhý list. My originál chceme mať my. Čak ona nám dá originál. A nie, aj tento list či nemôže prevzať. Ty ideš na druhé podanie. Ty si sama. Oni na tomto obracajú majetky. 6, 7, 6. Tá druhá nebude vedieť, o čo sa jedná. No. Tá mini kladú, vieš, tá mini správnikmi sedia, mini. Nevedia zavolať. Možno nám už oznamuje, že v tom nič nemôže robiť. Čiže ja chcem originál späť, tak, dobre. Já jsem vám udělal kopii a dávám... A originál dáte mne s tým potvrdením. Ne, originál si nechávám... Nie, to je pre mňa Nie, doklad. originál Prečo? je náš. Ne, tohle to je doklad pro vás, ta kopie, a na to vám dám originální razítko. Ale to je dokument pre mňa, to nie len pre... To nie je vydané pre katastrálny úrad. Ale vy ste to chtěl sem doplnit. Áno, však tam to vysí vložte, Ale vy s ste to kópiou, uverili. my sme mali kópiu. To je originál. My si máme vzít, no a my většinou bereme originály. Ale to nie je my pre vás máme len určený. jeden jediný, To je na základe toho vystavia, teraz dáme súdu vystaviť, že na 50 metrov nesmie sa priblížiť ku mne, ten nový majiteľ. No ja, když si tady nechám ten originál, tak ja vám... Vy len potvrdzujete môj podpis. Keby som mal datovú schránku, tak ho dám do datovej schránky. Môj podpis, vy vidíte, že ja tam podpíšem, nie vy. Aby pani JP vedela, že originál ste A vy videli. chcete dát jenom teda kopie. Áno, lebo ten originál je pre mňa, pre súd, vydať rozhodnutie, My že máme len jeden jediný. nesmú v manželke približiť na 50 metrov nový majiteľ. Takže, víte co, tak to uděláme takhle. Tohle to já vám nebudu razítkovat, protože tím bych znehodnotila... No ale už ste tam dali, nič sa nestalo. Já vám to dám na tu kopii. No, A tu ale- kopii vám vrátím, ale sem vám originál dávat na razítko nebudu, jo? Ale my tam ste ešte nedali razítko, dali Ne, ste. nedala. No tak potom dobre, Tak toto. já udělám druhou kopii, jednu si nechám. Milá a pani, my chceme, aby my sme boli, vy overujete, že je to originál. A že tu Ne, je... já to neověřuju, bohužel. No pre pani vedúcu. Ne, já to neověřuju, že je to originál. Nie, viem, To že vám som ověřím odovzdal. Na poště nebo na tom. No, ale Nie, že nemáme sme to datovú odovzdali. schránku. Nebo na checkpointu vám, když půjdete na poštu, My to nechceme oviežiť. přepážky vám udělají... Milá pani, len chceme doniesť, ja podpíšem tam, že ja som to dal. Nezlobte se, ale my tady máme 18 lidí, musíme pracovat dál. Ano. A čo, ja robím niečo? Vy jste tady podával něco. Nie, pani